Pre lacné coiny a balíky do FIFA navštívte stránku FIFA Coin Zone a použite kód FUZY pre 5% zľavu. Takže čaute, ďalšieho videa. V tomto videu, ako môžete poznať podľa názvu, budú to najrýchlejšie Food Champions odmeny. Ešte predtým, ako sa vrhneme do tohto rýchloveho videa, tak ak by tu bolo 500 lajkov, bolo by to super, určite daj like na toto video, ak si to náhodou nový určite zanechaj tu odber, zapni si notifikácie a poďme rovno do toho. Takže nechtiac som claimol tieto odmeny, rovno vidíte, máme Gold 3. Je to posledná Gold 3 možno vo FIFA 19, ktorú kedy dám, lebo teraz sa už budem samozrejme snažiť, ak zmenia odmeny, tak hrať samozrejme na Elite 3, Gold 1, keď tak a tak. Takže poďme rovno si ich vyzdvihnúť. Vidíte, nebudem to proste hovoriť, proste toto sú najrýchlejšie odmeny, takže ideme proste rovno na to. Ideme si ešte v rýchlosti úplne za Team of the Week, že kto nám môže padnúť. No a môžete vidieť, Team of the Week vyzerá následovne, takže mám 95 Hazarda, ktorého by som veľmi rád chcel do týmu, lebo máme jeho 93 Player of the Month, čiže by to bol upgrade a mohol by si do SBCčky. Potom vidíte, máme tu napríklad 89 Verina, toho by som bral, tohto by som bral do SBCčky, tento by bol na nič, tohto by som bral do SBCčky, tohto by som bral tiež do SBCčky, tohto by som tiež bral do SBCčky, tento by bol celkom good, možno by sa dal aj použiť. Toto je na nič, tohto by som bral do SBCčky, tohto by som bral do SBCčky, tohto do SBCčky, tohto do SBCčky, tohto do SBCčky a ostatné už by je také celkom na nič. Takže ešte úplne ako poslednú vec, predtým ako si vyzvihneme samozrejme tieto fučem z odmeny, tak môžete vidieť, vyzvihneme si túto za rank 3 Division 1 odmeny a bereme samozrejme tradeable packy tak ako vždycky, aby sme mali čo najviac peku na to, takže môžete na to, máme naše 365 balíkov, takže dúfam, že ste radi, dúfam, že sa tešíte na ten pack opening, bude to úplne mega. No a poďme rovno na to, takže nebudeme to zdržovať, ideme rovno na prvý player pick. EA, please, dajte mi niečo dobré, bolo by to úplne mega, napríklad Hazard, OK, berieme túto 85 Santiminu, Santimina vôbec nie je zlý, hovoril som, že do SBCčky je good, takže zíde sa celkom v pohode vysoký rating. Poďme sa pozrieť, čo nám padne z druhého player picku, či sa nám podarí získať niečo dobré z tých Gold 3 odmen, lebo hovorím pravdepodobne posledné Gold 3 odmeny, aspoň teda na dlho posledné Gold 3 odmeny, keďže sa budem snažiť cestou sohľadať čo najviac, takže poďme sa pozrieť, druhý player pick, urobíme nose, player pick pack, EA, please, dajte mi niečo mega, je to 84 Dmitrovič, takže to bolo všetko k odmenám, dúfam, že ste radi, lebo niektorí mi tam písali, že jak to, že mi zabralo otvoriť to 7 minút, tak dúfam, že ste radi, to bude všetko, ak sa vám to páčilo, zanechajte like, potešujem vám pustím komentár, ešte viac odber, ja sa s vami lúčim a čaute.